Ahojte všetci, čaute. V dnešnom videjku uvidíte niečo úplne netradičné, ktoré tu ešte nebolo, ale v dnešnom videu ma budete menej vidieť, ale budete ma viacej počuť. Preto by som sa vám chcel vopred poďakovať za každú jednu minútu, ktorú strávite v mojom videjku, a keď sa vám bude videjko páčiť a keď vás osloví tento nož, tak ho ešte stále môžete kúpiť, lebo sa mi zdá, že ešte je na predaj v obchode baterkynože.sk, ale tento kúsok patrí outdoorovému youtuberovi Mety Outdoor, keď ho možno už podaktori poznáte, alebo ste si všimli jeho videa, on skúša rôzne nože. Tento nož taktiež patrí jemu, ale tento nož, ktorý tu je pred nami, tak tento vlastne som potreboval naostriť tak, aby mu vedel slúžiť vo videjku. Tak ja nebudem úplne skúšať tak, ako on bude skúšať tento nož na nový rok vo jeho videu, ale ukážem vám aspoň to, o čom je reč a čo vám chcem povedať predtým, než by ste išli brúsiť podobné nože ako tento tu. Hneď ako na úvod by som vám chcel ukázať, že tento nôž má hodnotu okolo 650 €, značka Ultramarin. Ako vidíte, tento nôž už je po naostrení. Uvidíte vo videjku, ako sme ostrili tento nôž a s čím. V pozadí vám budem rozprávať presne to, ako som to robil a čo vlastne tento nôž obnáša počas ostrenia a koľko vášho času a ako ostriť. Ešte predtým, než by som vám niečo ukázal, musím povedať, že tento nôž som nevedel naostriť ani s týmto prípravkom od Tormeku, lebo je príliš krátke na to, aby mi uchytil nôž. Ani s týmto prípravkom, lebo tiež je krátky na to, aby uchytil, takže som musel použiť prípravok, ktorý je na flexibilné nože a s tým som, vážený, ostril tento nôž a stálo to za to. Ostaňte vo videu, v pozadí ma budete počuť. Ahojte. Pri takýchto drahých nožoch určite nebudem riskovať niečo, čo vlastne podľa svojho gusta, že si vyberiem uhol 25 a budem ho brúsiť podľa 25. Tu som skopíroval uhol, aký mal mať, aký má byť, a tu podľa toho, ako som ostril, tak mi vychádzal tam nejak uhol ako pri Mikrotechu okolo 35. A to pri takýchto nožoch ani sa nedivím, lebo není to nôž na krajanie, je to bodák, jednoducho pracovný bodák, ktorý vlastne patrí pod vodu, a ide tu hlavne o to, aby tá špička bola tiež symetrická k sebe a vlastne aby ten nôž bol ozaj taký, aký má byť. Tu, čo sa týka ostrenia tohoto noža, som vám spomínal, že som používal prípravok na flexibilné nože. Kvôli čomu? Tento nôž má dosť takú čepel má, ktorá vlastne je trošku mierne sa zahýba. Čepel není rovnomerne rovná a každú jednu časť, keď si všimnete, tak vlastne ona sa nakláňa ako jeden klasický bodák, tak sa musíte aj ku tomu prispôsobiť. Každý jeden prípravok sa šmýkal von z tohoto noža, tak musel som si pripraviť tento na flexibilné nože. Ale čo sa týka ostrenia, nebolo to nejak komplikované, akurát dávajte pozor, aký uhol si zvolíte, lebo keď budete ostriť jednu stranu a skopírujete si tú stranu, ktorú ste ostrili na primárnej strane, na prvej, ktorú ste vlastne okopírovali, tak zoberte si do ruky vtedy váš uhlomer VM200. Povolte si pravú stranu úplne, ktorú máte na uvoľnenie uhlov, a to potom priložte na to, ako ste okopírovali a vám sedel tam uhol. Ten istý uhol, keď ste skopírovali, po otočení vášho noža priložte na to a pridajte presne do takej výšky, ako to má byť. Nie stále pri takýchto nožoch bude sedieť uhol aj na druhej strane, aj na jednej strane. Tu som urobil trošičku aj sklz na druhej strane kvôli tomu, lebo ako si všimnete neskoršie, tento nôž, ktorý je pred nami, tak není všade rovnomerný. Nôž, keď vám rozoberem, trošku neskôr si to všimnete, že na konci tento nôž má časť, ktorá vlastne je rozdelená akoby do polky. Kvôli tomu oni tam museli spevniť ten nôž, a tým, že ten nôž je spevnený na konci, tak tam citeľne aj cítiť, že tá hrúbka tej čepele tam je trošičku širšia, kvôli tomu, aby sa tá čepel vlastne nepraskla ani vlastne nepoškodila by sa čepel ani nič. Takže počas ostrenia som si všimol, že tam vlastne, kde som ostril bližšie pri tej špičke, sa mi tá fazeta trošičku zdvihla. Není to vôbec extrémne, že ani vidno, není to nijak hrozné ani nič, ale je to logické, že keď je nož vlastne tam symetria toho noža a hrúbka čepele je tam automaticky širšia, tak sa toho dotknete.
Čo sa týka ostrenia, tak som to ostril na kotúčoch iba diamantových na CBN na 400 a na DE 1200 na DE 250, 1200 zrnitosť. To som ostril asi také dobré 3,5 hodiny tento nož. Ďakujem veľmi krásne každému jednému brúsičovi, či z Turecka, či z Nemecka, Hannersovi, alebo z Turecka, alebo Romanovi tiež z Bratislavy, ktorí mi poradili, ako presne by oni to robili, a není hanba sa poradiť, ale hanba je pokaziť. Takže tento nôž, ktorý vidíme pred sebou, tu som si zalepil tiež, ako vidíte, pri rukoveti, už inak oblečený, lebo samozrejme inak to nešlo, proste v košeli to robiť nebudem, hoď bolo Mikuláša. A tu, ako vidíte, pekne som okopíroval ten istý uhol. A tu som chcel vám ukázať to, či bude sedieť, aby ste videli, že nesedí ani na jednej, ani na druhej strane. Keď vy si skopírujete uhol jednej strany, nestále sedí tá druhá strana, keď sa bude ostriť. Preto pri takých drahých nožoch je ideál radšej si to okopírovať. Po tom, čo ste okopírovali, vám vyšlo správne, to si okopírujte na váš uhlomer a takým štýlom, ako teraz vám ukazujem tu na, si to urobte tak, že by ste vedeli to dať, nahodiť aj na tú druhú stranu. Tu pri týchto nožoch, nielen pri týchto nožoch, stane sa to pri rôznych nožoch ináč, že niekedy sa nám fazeta vyhodí vyššie a druhá strana sa vyhodí nižšie. Je to niekedy tým, že máme zlý uhlomer, je to niekedy tým, že máme zlý prípravok, či je zošuchaný, alebo máme už polamaný v strede ten prípravok, keď je 40 alebo hoci ktorú, ktorá drží nože, alebo máme náš uhlomer a tie umelohmotné časti máme tam zošuchané na spodku, ktoré prikladáme na kameň alebo na diamantový kotúč. Tentokrát sme nastavili správne, ako ste videli, uhol tam bol niekde 35-36 a táto časť sa mi aj páčila docela. A chvála Bohu, že to ináč ešte tak je blízko pri sebe, aby sme sa vedeli tam dostať ku jednému aj ku druhému. Vidíte tu na tú časť, ľavú aj tú pravú časť, ktorú som vlastne ostril, vlastne začiatok a koniec tohoto noža. Bolo to trošičku ináč nebezpečné, lebo mohol som aj kľudne zaobliť ten roh. Keby som sa zle dotkol tohoto kotúča, tak môže sa stať, že vylomím ten roh, ale tu netreba ani tlačiť ten nôž na brúsku. Už len kvôli tomu, lebo aj keď pritlačate veľmi silno ten nôž na brúsku, na kotúč, tak môžete urobiť zase o niečo vyšší uhol na určitej strane, keď prikladáte väčšiu váhu na nôž, na ten kotúč, a tiež to nevyzerá veľmi podľa nikoho gusta. Takto vlastne idete si rovnomerne krásne prv jednu časť, potom druhú časť si naostrite. Tu som tie zúbkované časti absolútne ani neostril. Ostril som iba tu na tie časti, ktoré som fakt, že vedel. Aby ste potrebujete vedieť ešte to, že pri tomto nožíku od výroby tu nebola urobená symetricky tá špička. Nebol symetricky naostrený nôž z jednej ani z druhej strany, nedotýkalo sa presne podľa tohoto bodu, ako by ten nôž mal ísť. Ako si viete predstaviť, že ostrie, ako ide, nešlo podľa toho, ako išla tá stredná línia. Tým, že nešla podľa tej strednej línie, ja som sa prispôsobil podľa tej línie. A ako náhle som sa prispôsobil ja, tak hneď vlastne som išiel podľa toho výbrusu, aj podľa toho ostria, aj fazetky vlastne pôvodnej, ale bol som trošku z toho sklamaný, že za taký drahý akurát nôž neurobili už tu, mohli už sa odhodlať do toho, aby vlastne urobili aspoň tú fazetu symetricky za 650 eur, keď si kúpite jeden nôž. Tak na konci videa uvidíte to, ako som to vlastne dotiahol a snažil som sa čo najviac dostať k sebe, aby tá konečná fazeta by bola tak urobená, aby som to vytvoril ozaj tak, že by to bolo symetricky, aby sa to dotklo aj z jednej, aj z druhej strany, že by to bolo parádne. Že by to aj vyzeralo dobre, a keby mal záujem Mety predávať tento nôž, tak aby to vedel aj dobre predať. Tento nôž je vyrobený z ocele N690. Tí, čo používate nože, alebo vlastne možno niektorí vyrábajú, niektorí nakupujú nože, ja som skôr ten, ktorý nakupuje, ale nožiari strašne často používajú túto oceľ na výrobu nožov. Je to veľmi dobrá oceľ a keď niekto vidí N690, tak to je oceľ väčšinu úplne že nožiarov, ktorí to obľubujú a používajú. Tu som leštil na koži, hovedzia koža,
pasta biela Luxor, tá je moja obľúbená a dovtedy som to vlastne leštil, kým úplne to nevyšlo do krásneho efektu, ako ja zvyknem. Aby ste vedeli, tento nôž, ostrosť tohoto noža bude skúšať Mety v januári alebo vo februári, keď natočí video, tak sledujte jeho kanál hlavne na YouTube. A vážení, ak sa vám videjko moje páčilo, tak buďte takí dobrí, hoďte jeden like, a keď nie, samozrejme stále je tam ten dislike, ale buďte takí dobrí, hoďte skôr tie lajky. Čo sa týka tohoto noža, je to krásny kúsok, ale osobne by som to nevyužíval. Je to extrémne veľký kúsok a možno pre niekoho je to ideál ešte aj ako vrhací nož, ale je to dosť drahý na to, aby som ho hádzal niekde. Prajem vám krásne sviatky, pekný deň a majte sa pekne. Ďakujem veľmi krásne za sledovanie a prajem vám každému, vážený, ostré nože.